Štvrtok, 8. február. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 22-ročného MB kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Pri prehliadke jeho domu v okolí Starej Pazovy polícia v pomocnom objekte našla 1010 gramov bieleho prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a bude predvedený pred sudcu. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes v New Yorku prihovorí na mimoriadnom zasadnutí Rady bezpečnosti OSN na tému aktuálneho stavu na Kosove a Metohii. Vyhlásila to prezidentová služba pre spoluprácu s médiami. Zasadnutie začne o 9. hodine večer podľa stredoeurópskeho času. Srbsko ešte v pondelok podalo misii Guajany, ktorá aktuálne predsedá Rade bezpečnosti, žiadosť o zvolanie mimoriadneho zasadnutia kvôli situácii na Kosove, pretože situácia je v ostrom rozpore s chartou OSN a rezolúciou 1244. Termín na vyplatenie dane z nehnuteľnosti za prvý kvartál tohto roka pre fyzické, právnické osoby aj pre podnikateľov je do stredy 14. februára. Občania už dostali do schránok šeky so sumou, ktorú treba zaplatiť. Ide o rovnakú sumu, akú platili za posledný kvartál v minulom roku. Ak v niektorých prípadoch novým rozhodnutím dôjde k vyššej sume na zaplatenie, je potrebné rozdiel doplatiť do 15 dní od doručenia tohto rozhodnutia. Podľa zákona sa daň z nehnuteľností platí 4-krát ročne do 45 dní od začiatku kvartálu, a to konkrétne v termínoch do 14. februára, do 15. mája, do 14. augusta a do 14. novembra. Úrok z omeškania je 16,5%. V prípade nezaplatenia dane hrozia občanom pokuty vo výške 5000 dinárov. Včera večer v priestoroch Novej evanjelickej fary, kde sa pravidelne pri svojich aktivitách stretávajú členovia medziobecnej organizácie na pomoc mentálne postihnutým osobám, privítali návštevu z nového sadu a bol im predstavený nekaždodenný projekt o solárnych katamaránoch. Vďaka firme Kayak House z nového sadu členovia spomínanej organizácie zo Starej Pazovy a Indie budú mať možnosť povoziť sa na katamaráne, ktorý funguje na solárny pohon. Projekt predstavila Diana Našagatinová z firmy Kayak House. Vďaka financiám zo strany japonskej vlády a ministerstva baníctva a energetiky a tiež ministerstva ochrany životného prostredia, ktoré v novom sade získali práve na tieto účely, firma vyrába a prezentuje solárne katamarány na účely ekoturizmu s cieľom znížiť emisie oxidu uhličitého a nezaťažovať životné prostredie. Hostia ponúkli staropazovským členom zo združenia bezplatných 6 jazd na katamaráne, pričom v rámci prezentácie si domáci mohli pozrieť, ako plavidlo vyzerá a ako sa na ňom plaví. Ako povedala predsedníčka združenia Snežana Elisavacová, majú 35 členov a sú veľmi potešení touto ponukou, pretože sa rozšíria ich aktivity, môžu si užívať v prírode a bude to krásny výlet. Dnes si pripomíname Deň pre bezpečnejší internet. Vznikol v roku 2004 s cieľom upozorniť na ochranu súkromných údajov na internete, najmä na webových stránkach a sociálnych sieťach. V tento deň sa po celom svete konajú rôzne akcie, aktivity, kampane, ktoré spája téma bezpečnejší internet. Cieľom je, aby sa online prostredie stalo bezpečnejším miestom pre všetkých, no najmä pre deti a mladých ľudí, ktorí sú v online prostredí ohrození. Najčastejšími problémami je komentovanie a zosmiešňovanie fyzického vzhľadu ľudí, zneužívanie fotografií aj videí, krádež identity, online podvody, a páchateľom ide o to, aby si získali dôveru človeka so zámerom zneužiť ju vo svoj prospech, čo dosiahne páchateľ obťažovaním, zastrašovaním, vydieraním, vymáhaním financií a podobne. Odborníci radia, aby si užívatelia internetu nainštalovali posledné verzie aktualizácií operačného systému, inštalovali antivírus, používali silné heslá, prihlasovali sa dvojstupňovo, teda v dvoch krokoch, nedôverovali neznámym e-mailom a nepripájali sa na internet, tam, kde to nie je bezpečné.
Chrániť si súkromie treba aj tak, že netreba cudzím zverejňovať svoju adresu, heslá, čísla účtov a tiež netreba zverejňovať fotky a informácie, že niekam cestujeme, aby výsledkom neboli vykradnuté účty a domácnosti. Ak ste súťaživý typ a máte sklony k písaniu, zverejnená je výzva na 5. ročník literárnej súťaže Dolnozemské zlaté pero. Do súťaže s textami v slovenskom jazyku sa môžu zapojiť Slováci, ktorí žijú na Dolnej zemi, teda v Srbsku, Bulharsku, Rumunsku a Maďarsku, a tiež je určená pre Slovákov, ktorí žijú na Slovensku, ale pochádzajú z Dolnej zeme. Zapojiť sa môžu všetci bez rozdielu veku, teda aj žiaci základných škôl, stredných škôl, aj dospelí. Posielať sa môže próza aj poézia na ľubovoľnú tému. Uzávierka je 1. mája. Vyhodnotenie sa každý rok koná symbolicky 5. júla na Deň zahraničných Slovákov a zároveň na Sviatok svätého Cyrila a Metoda. Cieľom je podnietiť Slovákov k literárnej tvorbe a prezentovať sa. A hlavnou myšlienkou je vzdať úctu slovenskému slovu na Dolnej zemi. Všetky bližšie informácie o podmienkach súťaže sú zverejnené na stránke ssb.sk pod heslom Dolnozemské zlaté pero. Zajtra sa na starej evanjelickej fare začína s cyklom prednášok, na ktoré ste srdečne pozvaní. Prednášky sa budú konať vo viacerých termínoch. Prvé dve prednášky sú naplánované na piatok a sobotu 9. a 10. februára od 18. hodiny. Prednášky organizuje Biblická otvorená univerzita pod názvom S archeológom z minulosti do budúcnosti. Hovoriť bude výskumník Siniša Malík a vstup je voľný. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy vo Švajčiarsku zažili prehru so súperkami z Neuchâtelu, čím sa im nepodarilo prebojovať sa do polofinále CEF pohára. Výsledok 3-1 pre súperky po setoch 25-23, 20-25, 25-19 a 25-18 v rámci regulárnej hry a potom 15-13 v rámci tzv. Zlatého setu. Už v nedeľu sa volejbalistky jednoty vracajú k záväzkom v rámci Superligy Srbska, kedy sa v 16. kole ako hostky stretnú v Belehrade s klubom Radničky Blasters. Karate klub Mladosť Nová Pazova má úspechy, čo sa týka balkánskych, európskych aj medzinárodných súťaží. Duňa Sekuličová získala druhé miesto na majstrovstvách Balkánu, George Grubič prvé miesto v Slovinsku a Andela Raukovičová v Chorvátsku obsadila tretie miesto. V Lani členovia klubu doniesli zo súťaží celkovo 238 medailí, z toho 101 zlatých. Karate klub Mladosť bol založený v roku 1971 a doteraz vychoval mnohé generácie úspešných športovcov. Klub má aktuálne okolo 70 členov. Najbližšie ich čaká účasť na majstrovstvách Európy pre kadetov, juniorov a mladších seniorov, ktoré sa konajú v hlavnom meste Gruzínska v Tbilisi od 9. do 11. februára. Karatistov z Novej Pazovy pripravuje tréner Miloš Raukovič, ktorý povedal, že je veľmi potrebné viesť deti k športu, aby sa rozvíjali fyzicky aj psychicky, aby si rozvíjali medziosobné vzťahy a naučili sa športovému správaniu nielen v telocvični, ale aj v škole a všeobecne v živote. Zajtrajšok v Starej Pazove oblačný, do obeda trochu slnka, no budú prevažovať oblaky. Bude sucho a príjemne s teplotami od 5 do 18 stupňov. Mierny vietor pocítime z južnej svetovej strany. Na záver ešte dve mená. Dnes vo Vojvodine meniny oslavuje Prokop, zajtra Zdenko. Štvrtkové správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.